Who lives and reigns forever and ever. Amen.
Keď vo svojom synovi Ježišovi Kristovi spájne ženu všetkých, čo sú pokrstení vodou a duchom svätým. Ty vlievaš v našich srdcoch ducha svojej lásky a dávaš nám slobodu a slobodu pokoju. Ty posielaš kresťanom, aby všetkým ľuďom radosne hlásali Kristovo evanjelium. Požehnaj Bože túto vodu, ktorou pokrstíme formou služobníka Jána. Veď si odhodne cirkvi povolať pravdu znovu zrodenia, aby mal život večný skrze Krista a nášho Pána. Amen. Ján, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Ja vám aj prosím, i dnej od Vrába Otca, Edelho Spirita. Thank you.
To the faith by what they say.
si prvý raz zvolil Svätého, znovu zrodil pre život večný, nech i nám neozaj boli